Dnes uvidíte ultračistú priezračnú vodu, ako nám voda lezie na mozog, nádherné pieskové ostrovčeky ako z exotickej dovolenky a tiež tohto pána, ktorý oblečený tancuje vo váhu. Poďme na to! Po niekoľkých dňoch splavu, keď vám začne už z tej vody šibať, sa len tak veziete, najlepšie vo vode, lebo si uvedomíte, že rýchlejšie to ide, keď nie ste na člne. Ešte predtým, ako nám z vody začalo šibať, sme mali možnosť viac preskúmať tento poklad slovenskej prírody. Ak ste nás sledovali v predchádzajúcich dieloch, viete, že sme sa plavili do kempu v Topolníkoch práve cez Klátovské rameno. Tento tok vyviera priamo spod zeme, nie je súčasťou iného toku. Aj preto je tu voda tak kryštálovo čistá. Volavky sme doteraz mohli vidieť takmer na každom kroku, no tu sme našli ich celé kráľovstvo. A strom obsypaný belušami, ako je vianočný stromček obsypaný girlandami. Doslova panelák pre volavky. Čo poviete? Bufet Štefán sa nachádza na zastávke Veľký ostrov. A je medzi zastávkou medzi Topolníkmi a Kolárovom, kde Kolárovo už vlastne bude koniec Malého Dunaja. Dneska to určite pokoríme, aj keď s ťažkosťami. Ideme sa pozrieť, že či je vôbec otvorený, lebo takto z diaľky vyzerá, že možno otvorený už dlhšiu dobu asi nebol. Ospalé a útulné miesto nám pripomína scenérie z Kustoricových filmov, ktoré ešte viac podčiarkuje tento milý bufetár, užívajúci si poobednú siestu. Až nám trhalo srdce ho z nej vyrušiť. Zakotvili sme na Veľkom ostrove, medzi zastávke medzi Kolárovom a Topolníkmi. Povedali sme si, že Kolárovo splavíme na druhý deň. Chceli sme si užiť pekné počasie, spraviť si živánsku. No ako vidíte, nado mňou sa nachádza ďalšia búrka, ktorá prišla z nenazdajky a zahalila celú oblohu do Sivasta. Skúšame teda spraviť aspoň oheň, uvidíme dokedy nás nechá a či bude pršať alebo nie. A veríme, že stihneme spraviť jedlo. Prišiel nás podporiť aj kamoš Sirius, ktorý využil naše gastronomické služby. Povedz. Sirius? Loli, loli, zemiačika, andreba, komangela, komangela, čingela, komange, komange, čingela, oda miro piraňoro obela. Dnes je to 7. deň, odkedy sme sa z Bratislavy vydali na našu expedíciu splavu Malého Dunaja. Pred nami sa nachádza už len posledná časť, mestečko Kolárovo s jeho úžasným dreveným mlynom a najdlhším dreveným mostom v tomto regióne. Pri Kolárove síce končí úsek Malého Dunaja a dalo by sa povedať, že naša expedícia môže byť pri konci. No, my budeme pokračovať ďalej po najdlhšej slovenskej rieke Váhu, až kým sa nevleje do Dunaja a ďalej cez Komárno, Štúrovo až do Chlaby, kde sa nachádzajú maďarsko-slovenské hranice a ukončíme celú našu expedíciu. Pádlovať sa nám už ale vôbec nechce. Bolí nás každý kúsok tela. Skúšame si cestu uľahčiť ako plachetnice. Vietor fúka dobrý. Čo však, keď nemá dobrý smer a hlavne my dobrú plachtu?
Robíme si čoraz dlhšie pauzy a zastavujeme, kde sa dá. Tu však nás na brehu prekvapí opäť huba sírovec, ktorú sme našli presne v prvý deň nášho splavu. Je to znamenie? Rozhodne nám však dodá silu. My ideme za svojím cieľom a zrazu aj ten vietor nám zapúka priaznivý. Blížime sa k mostu, za ktorým sa nachádza záverečná a konečná zastávka na rieke Malý Dunaj. Je to mesto Kolárovo a tým pádom, keď cez toto mesto prejdeme, tak sme oficiálne spravili celý Malý Dunaj. Hej! Ale veľmi sa tešíme, že sme to splavili. Hurá! To je taký krásny pocit. Konečne! Po 7 dňoch neustáleho pádlovania, ale 7 dní je fakt veľa. Sme na seba hrdí, že? A tu, miesto, kde sa Malý Dunaj vlieva do Váhu a tým jeho púť končí. My sa s ním lúčime takto kultúrne historicky pri ďalšom drevenom mlyne, tentoraz lodnom. Je to posledný plávajúci mlyn, pri ktorom stojí najdlhší drevený most v Európe. Proste unikáty Slovenska. V areáli mlynu sa nachádza tiež skanzen a malé múzeum technických pamiatok, čo určite ocenia všetci turisti a rodiny s deťmi. Po takejto výdatnej porcii histórie môžete svoj smäd uhasiť v blízkej krčme a nechať sa unášať malebnosťou okolitej scenérie. Terka odišla ku Kolárovskému vodnému mlynu urobiť fotky a zábery. Ja som zatiaľ postrážil čln, čakám, kým sa vráti, aby sme si mohli spraviť obed a pokračovať ďalej už po Váhu smer Komárno. Sme sa ísť najesť na jeden veľmi pekný ostrov, asi tam. Nejakí ľudia robia obrovskú diskotéku za tým ostrovom, púšťajú si po maďarsky pesničky. Neviem, či si viete predstaviť Ameno od Éry po maďarsky, tak to práve teraz hrá. Možno budete mať možnosť započuť, ale je to veľmi zlé karaoke. Z miesta, z ktorého som vám nahrával pred chvíľou krátky vlog, sme sa dostali na tento parádny ostrov piesočný, kde sme si spravili krátku pauzu obednú aj s diskotékou od spomínaných ľudí. Veľmi bizarná situácia, kedy si pán púšťa nahlas hudbu, užíva si to, obliekol si mikinu, išiel sa v nej okúpať, pri ňom si číta knižku, pravdepodobne jeho priateľka, partnerka, žena. Tie pohyby som nevidel. A týpeček si dáva vo vode vypalovačky 90. rokov. Keď sme nemali síl už na Malom Dunaji, tu na Váhov ich nemáme vôbec. Spíme doslova na člni. Tu sa s vami lúčime, ale nezúfajte. Vidíme sa v ďalšom dieli, tentoraz posledný. Buďte pritom s nami a hlavne spoznávajte to nájsť. Dovtedy, ahoj!